Takže ahojte. Prvýkrát v živote idem robiť recenziu na nejaký produkt a prvýkrát v živote budem asi točiť video. Keďže som nadšený z tohoto prístroju, tak to proste som si povedal, sedím tu v detskej izbe a pozerám sa na ten stroj a povedal som si, že natočím na ňo recenziu, dám to na YouTube. Nech sa si vedia ľudia o tom urobiť nejaký názor. Takže, jedná sa o Ronson, typové označenie Ronson R9 1125. Ide o moje osobné skúsenosti s týmto prístrojom. Mali sme v detskej izbe, ale aj v celom dome máme problém s vlhkosťou. Máme starý rodinný dom, úplne že starý. Sice ho máme zateplený, izolácie, plastové okná vymenené a máme zvonku vlastne aj na strope máme urobenú izoláciu, ale nevyriešilo mi to problémy a hlavne sa mi naukumulovali problémy s vlhkosťou. Ale nie sú to nejaké strašné problémy, ale v jednej izbe sme mali veľký problém. To bola detská izba. Išlo o to, že tu popri stene sa mi robili zo spodu mapy, ale strašné mapy, neviem či to je vidno. Ale a boli tie mapy tak veľké, je to tam vidno, trochu to tam je vidno, ale už je tá stena suchá. To je iba po tom, čo sa mi celé roky ako časom robili tie mapy, až tak, že bola podlaha mokrá. Dotkli ste sa normálne podlahy a bola mokrá. V tomto ľavom hornom rohu sa mi stále robila obrovská mapa, mokré to bolo, všade sa mi robili plesne proste, stále za to striekali savom. Obkopával som dom, dával som dole na základy styradúr, dával som mopovú fóliu, dal som tam obrubníky, dal som tam makadám, proste to, čo sa má urobiť okolo starého domu, okolo základov, proste bojoval som s tým. A stále sa nám v detskej robili aj, máme strop aj zateplený, ale stále v detskej sa nám robili proste, na rohu sa nám tu zrážala voda, strašne sa nám tu zrážala voda, proste bol tam stále plesne, striekal som to savom. Aj tu, tento roh, stále tu bola voda proste, vlhké, normálne som sa dotkol a bola normálne tu voda, proste ste mali mokré prsty, tak bolo nazrážané. Za jeden deň a vetráním to nevyriešite. Vetráním to nevyriešite, v zimnom období to nevyriešite vetráním. V lete nebol problém, ale v zime bol problém. Za jeden deň sme tu mali, som to vyriešil, za jeden deň mi uschol ten roh, za jeden deň, vďaka tomuto Ronsonu. Za jeden deň. Za jeden deň som vylial 7 litrov vody z detskej izby. 7 litrov zo zásobníka, 5 litrový zásobník to má. Mi uschol ten ľavý horný roh, mi za jeden deň uschol. Dneska je už druhý deň, ale nemám ho v kuse pustený, lebo v noci tu deti by nevedeli spať, keby tu bol pustený. Cez deň ho mám pustený a večer som ho dal do obývačky, keby tam bežal v obývačke. Je to super stroj, proste vyriešil mi problém s vlhkosťou a preto hlavne s vlhkými múrami a kvôli plesňam, proste som to kúpil, vyskúšal som to odporúčam. To je môj osobný názor, odporúčam tento Ronson, proste je to super stroj. Neviem, poviem vám k tomu iba k základné nejaké veci, čo viem, návod je úplne jednoduchý. Týmto si vypnete túto kladku, aby vám nechodila. Týmto si čistíte vzduch, mám ho 2 dní ten Ronson. Toto neviem, to je nejaký nočný režim, neviem, alebo neviem, to som ešte neriešil, to neviem, čo to je. Nejaký časovač je tu. Vy iba musíte vedieť, že zapnete ho, tu si dáte jednotku, jedenkrát kliknete, tu sa vám rozsvietí toto, druhýkrát, tretíkrát je na plný výkon, prepne sa vám automaticky veľký ventilátor po chvíľke, máte tu aj sušenie prádla a ide, nič iné, zapnete, tu si prepnete raz, 2, 3 a suší vám to vzduch v miestnosti a nielen to, suší vám to v miestnosti, je to super stroj tento Ronson a odporúčam ho. Nič ďalej neviem povedať. Super stroj, proste spokojnosť. 7 litrov vody za jeden deň, aj keď tam je 25, to je proste, že by mal urobiť 25 za deň, ale ja som ho nemal v kuse pustený a podľa mňa tých 25 litrov je akože v ideálnych podmienkach, nejakých proste nastavených, laboratórnych, ale je to úplne super. Proste pomohlo mi to s vlhkosťou, s plesňou. Ako som to striekal pred tým savom, tak ten plesne není vidno. Neodstranilo to plesňou, to som striekal savom, ale proste roh je suchý, rohy sú suché, jednoducho sú suché, no tá stena ešte není ako taká, ale je to fajn už, proste mi to pomohlo.
Je to proste super. Hlavne na tom rohu proste bum, je to preč. Mali sme tu 70-80% vlhkosť, pomohlo to. To je iba dodať, stop.